Dnes je 11. marec, vonku je 10 stupňov, 11 stupňov a takto vyzerá vlastne jarný prelet včielok. Konečne sa oteplilo, tak nádherne vidno, ako lietajú. Takže toto je tzv. Očisťovací let, kedy sa včielky vykalia svoje vačky a vlastne matka už určite začala plodovať v tomto období. Takže takto to vyzerá pri jarnom prelete. Keďže je 7. marec, počkáme ešte 2 týždne, kým dáme stavebné rámiky, aby mohli začať stávať a aby matka mohla začať plodovať aj trubcov. Takže je to nádherné, vonku je už teplo, dali sme už aj napájadlo pre vodu. Zatiaľ asi ešte nenašli, ale verím, že čo chvíľa nájdu. Takže asi toľko.